A toto nie je vaša prvá úloha v seriáli z lekárskeho prostredia, pokiaľ mám teda dobré informácie, tak je aj toto pre vás ešte stále výzva účinkovať ako lekár v takomto jednom z najúspešnejších seriálov z nemocničného prostredia? Ja si myslím, že určite na každý projekt, ktorý, kde mám ponuku hrať zaujímavú rolu, tak je výzva. O to viac, že si myslím, že jednak je to vďačná téma, je to zaujímavá téma. V dnešných dňoch ešte o to zaujímavejšie, že vlastne naši zdravotníci sú úplne pod obrovským tlakom, čo žijeme v reálnom, naozajstnom živote, takže mám pocit, že o to viac je to zaujímavejšie pre diváka, že čo vlastne tí ľudia každý deň podstupujú. My vieme, že vy budete účinkovať v tomto seriáli ako nový primár chirurgického oddelenia. Filip Balok sa volá vaša postava. Môžete o nej prezradiť možno aj niečo viac, aká bude možno, či ste sa v nej našli, či máte niečo spoločné, alebo čím sa líšite? Veľmi nevďačná otázka pre mňa, lebo nie veľa vecí môžem prezradiť, ale naozaj budem sa volať Filip Balok a... Je to postava, ktorá prichádza do deja asi pravdepodobne v ten najsprávnejší moment, aj v jeho živote, kedy vlastne odchádza zo zahraničia a prichádza pracovať späť na Slovensko domov. To, aké má v sebe tajomstvo, to nechám si pre seba a ako prekvapenie pre divákov, ale myslím si, že veľmi zaujímavé vie možno aj zamotať dej. Ako vás prijal tento skvelý kolektív, ktorý tu je v rámci nakrúcenia nemocnice celý štáb. My vieme, že aj herci si medzi sebou veľmi dobre rozumejú, tak možno ako sa tu cítite, ako sa vám robí s pánom režisérom? Tak to je to síce nový projekt, ale Slovensko je malé, takže väčšinu kolegov poznám. S niektorými som robil, s niektorými som nerobil, napríklad s Majom Majeským som ešte nikdy netočil, takže to je pre mňa ani s Nelou pociskou, takže je to fajn. Myslím, že aspoň teda podľa toho, ako sa tvária a všetko <coughs> funguje a myslím, že ma prijali. S režisérom Janom Novákom som už točil nový život, takže vlastne sa poznáme a mám pocit, že je to všetko OK. Teším sa.